Vítajte. Tak zdravím všetkých fanúšikov MMA v českých a slovenských powerkatinách na našom štvrtom streame a vítam tu Kuba a Mareka, ktorý je mimochodom najlepší pokladač otázok na slovenských tlačovkách. Pre prvou našou témou bude asi rekapitulácia Oktagonu 52 v Newcastle. Tak by som chcel vyzvať Kuba, aby sa nejak prvotne vyjadril a povedal nám, čo to tam udialo. Tak mňa najviac zaujal zápas, hlavný predzápas Matej Peňaz. V podstate to bol také najväčšie finále. Prekvapil ma s pozitívnom slova zmysle Roman Paulus. A v podstate aj Magard. To boli také tri zápasy, ktoré sa mi najviac ostali v pamäti. A v podstate za mňa Peňaz výborný výkon a neviem, čo ešte. On vlastne ukončil v druhom kole na TKO toho Bonera. On síce by chcel ten zápas o titul, ale ja by som mu aj vzhľadom k tomu, že si posielajú odkazy s tým Pirátom, ja by som kľudne tento zápas pre neho videl najlepšie. A neviem, povedzte aj vy, čo si o tom myslíte, o tomto turnaji celkovo. Hovorí sa, že alebo teda promotéri to veľmi pozitívne zhodnotili v tom zmysle, že aj keď nebolo vypredané, tak vlastne spravili nejaké kapacitné rekordy, hej, čo sa týka Anglicka celkovo. Takže vôbec to nehodnotia nejak zle. Skôr sa chcú presadiť na tom anglickom trhu. Marek. Tak čo sa týka tej anglickej karty v Newcastle, tak asi nebola natoľko zaujímavá pre toho československého fanúšika, ale také, čo mi najviac zarezonovali, boli také dva alebo tri zápasy, aj čo sme rozoberali. Tak nevyšiel aj ten Peňaz. Čo sa týka napríklad toho tiketu, vyšiel mi tam aj Paulus, ktorý sa potreboval chytiť na túto vlnu. A vieme, že to prvé kolo po dvoch kolách to bolo 1-1. Takže sa potvrdilo to, že Paulus v tých zápasoch sa tak pomalšie rozbehuje, ale potom už šlape v tých neskôrších kolách hodinky kvázi. A ukázal to aj teraz, že najviac dominácie mal to druhé a tretie kolo, kde doručil aj tú submisiu. Čo sa týka Peňaza, tak tam ten zápas prebiehal tak, ako som kvázi predpokladal. Bonner sa snažil o nejaké takedowny, ktoré si Peňaz postrážil a v druhom kole ho pekne ukončil. To bol veľmi pekný zápas a potom samozrejme Magard versus Cadwright. Tam sa ukázala tá vyzretosť Magarda z tých zápasov. Pôsobil na mňa veľmi vyzreto a inteligentne, takže postražil si celý čas ten zápas, dovedol do úspešného konca na body. Takže ukázal, kde je tá kvalita. A ukázal aj, kde je tá kvalita v Octagonu, že šampión Cage Warriors a tá prvá top trojka Octagonu, že je to už zrovnateľné, dokonca by som povedal aj lepšie. Tak toto by som povedal tej karte. A čo sa týka expanzie na ten anglický trh, tak je to cesta, oni sa tam teraz na to sústredia. Majú samozrejme nejaký marketingový plán na niekoľko, možno poviem, rokov a dopredu, ktorých budú chcieť aplikovať a uvidia tie výsledky, takže posúvajú sa ďalej a uvidíme, ako to bude vyzerať na tom anglickom trhu aj ten prísun tých nových fanúšikov, čo sa týka anglického trhu. Lebo ako spomínal Novotný alebo aj Paul Neruda, je to tam úplne iné, úplne inak sa správajú tí fanúšikovia a tí ľudia, takže uvidíme, ako to bude do budúcna. Ale som rád, že Paulo Neruda spomenul, že ten československý fanúšik je stále ako v meritku to biedná, keď sa to teraz nezdá, lebo sa fokusujú na tie iné trhy, ktoré chcú dobiť. Takže takto, to by som iba povedal v Newcastle.
A ešte by som dodal, že ma prekvapil Palace, lebo som neskutočne veril, ale o tomto je to MMA, proste jedna stačí a padne a gratulácia Austinovi, že to takto dokázal teda vyhrať tento zápas na submisiu. Mali sme do submisii, čo je také nezvyčajné na turnaje, takže aj týmto bol ten turnaj taký výnimočný a celkom fajn, ako hodnotím pozitívne. No, keď si spomínal tú slabú kartu v Newcastle, že to nie je pre českých fanúšikov, tak dneska som nad tým akurát rozmýšľal, že mal Octagon viac také vyhajpovanejšie zápasy robiť, ako keby. Viac také ako Peňaz, Pirát a tento štýl, aby tam bolo aspoň 4-5 takých zápasov na karte, jak to bolo za starých čias ešte Octagonu, aby to zase ľudí prilákalo naspäť tomu Octagonu, lebo sme videli tento týždeň, že Clash ich asi po sledovanosťou rozdrtil. Takže nejaké zásadné zápasy. Dneska som videl, ak vypísali toho náfuku s tým Bogdanovičom, takže to malo brutálny ohlas v komentároch, že to je super zápas a takéto zápasy musia robiť a nie stále zápasy Brazílčanov, čo kostia trávnik a podobných. Tam ide o to, že tá karta je tam mierená na ten trh, takže takisto, jak teraz je tá nemecká karta, ktorá podľa mnohých československých fanúšikov, čo som videl možno aj v komentároch, tak je pre československého fanúšika slabá, ale práve to je mierené na toho nemeckého fanúšika a v Anglicku je to mierené na toho viac anglického fanúšika, lebo to si potrebujú teraz tak dobiť ten trh, takže oni fokusujú sa na toho fanúšika v tej Británii. A preto aj tie karty budú viac od tých anglických, írskych zápasníkov, prípadne je tam v Anglicku veľká komunita Poliakov, takže verím tomu, že do budúcna by sa mohli aj objaviť viac Poliaci, alebo samozrejme možno nejakí zápasníci, ja neviem, z Middle East, alebo z tých krajín. No. Ja chápem, no, ja to myslím tak, že dodať kvalitné zápasy aj tých Angličanov. Treba nejakých kvalitných borcov a nie proste úrovňou to bolo slabé to pre Lims, proste, no bolo to slabšie, no, tie zápasy, povedzme si úprimne. Tak a to bol tam oný, bol tam Paulu Široký, tam v podstate ten Frimpong, no. Neviem, ja čo som čítal komentáre na tie zápasy, ak som ich pozeral, tak neboli ľudia moc značení, no, ale tak karta, niekedy sa nepodaria nejaké zápasy, niekedy sa podaria. Nechcem to haniť, ale hovorím nejaké také, chce to také zápasy známych tvári medzi sebou, aby to viac zase prilákalo. Je to tak, ale myslím si, že ten pohľad toho anglického fanúšika je trošku iný. Aj. Oni sú tam zvyknutí na to Cage Warriors a možno podobné organizácie, takže pre nich to mohlo prísť akoby zaujímavé. Čo sa týka tých Angličanov, ešte sa tam budú musieť oťukať a čo aspoň hovoril Novotný, že dosť zaujímavé mená aj z toho Anglicka im píše, aj veľa manažerov, takže to je skôr taký teraz len ten začiatok. Ja si myslím, že do budúcna tam budú aj kvalitnejšie mená aj z tej anglickej scény. No. Takže ten anglický fanúšik teoreticky by mohol byť spokojný s tou kartou. Lebo no, československý fanúšikov viac sme už taký trošku, ako by som to nazval, prísnejší na tej karty, no. Pretože my sme už tu zažili všeličo, ale my sme ani Angličania, ani Íri, kvázi. Hej, takže asi no, sa na to môžu pozerať. Nemôžu si celkom odstraniť tých českých fanúšikov, zase musia nejak prilákať aj na ten anglický turnaj, aby to sledovali aj Češi a Slováci na streamoch. Nejaký taký zápas Čechoslovákov viac. To je pravda, ale nemôžeš postaviť v anglickú kartu, ktorá sa bude zakladať napríklad na polovici československých fighterov. Hej. Tam na tej karte budú maximálne 1-2 zápasy, ako Čechoslovákov viac nie. A to bude skôr, že Čech, Slovák s Angličanom, vieš, maximálne takto, alebo ak tam bude zápas nejaký taký, že Čech a Slovák,
tak maximálne jeden v tom Anglicku. Tam oni moc nebudú chcieť rozstávať tú kartu na československých fighterov v Anglicku. Kubo? Si zober ako príklad kartu KSVčka zverejnili na Liberec. Tam sú proste Poliaci s Čechmi. Hej? Tam sú, skoro v každom zápase je Čech. Jeden vynechaný. Hej? A to preto, lebo to je v Liberci a chcú to na Čechov zamieriť. A tu nejak podobne v Anglicku proste tam ti nedajú 10 Slovákov a Čechov, lebo proste potrebujú tam tých Angličanov pretláčať. A takých, no. Takže on to je mierené na schvál takto a vlastne aj Paolo Neruda povedal, že síce tam bolo, ja neviem, 3000, 4000 ľudí, ale pre nich je aj toto výnimočnosť, lebo doteraz tam mali turnaje v sklade s ľuďmi, hej, 2000 ľudí tam bolo dokopy a postojačky tam stoja a podobné veci, takže oni ich musia v podstate na novo akoby učiť, hej, že dokážu urobiť takúto show proste pre toľkých ľudí. Ináč zaujímavé je, že tie boxerské turnaje, hej, to sa tam vypredá za chvíľku a potom príde MMA, čo je podľa mňa o mnoho záživnejšie a je tam predateľné. Mne chýbajú tie mená, vieš, ak je, že Michailidis, Veličkovič príklad, Kozma, Surdu, Tito Paterno, Dýrška, no ten je zranený teraz, Samuel Bark, napríklad, čo pozerám. No, takéto tie mená, tie stalice, čo boli, Xavier, Popek, že vôbec už... No, je pravda, že tam bolo menej takýchto pre nás známych, ne? Akože... Chýbajú mi tie mená. Ale vieš, ty sa, hovorím, ešte stále ty sa pozeraš na to očami akoby toho československého fanušika, ktorý je oveľa prísnejší na tej karty za mňa, lebo... Oni si nájdu svojich hrdinov, aj tí Angličania medzi Nemcami, aj Taliánmi, aj medzi Slovákmi si môžu nájsť svojich hrdinov. Presne tak, len tam to musíš nejako budovať, vieš, to je ako nie je to behom dvoch, troch turnajov, vieš, nie je to behom dvoch, troch turnajov. Jako to bude za možno dva, ak to bude, tak minimálne za možno, ak sa im to podarí, tak ak budú mega úspešní, tak sa im podarí vybudovať celkom dobrá základňa za rok. A ak nie, tak minimálne tie dva roky to bude trvať. Ale oni chcú, si myslím, že aj to marketingu je tak, že skôr chcú vytvoriť tých, možno najprv tých domácich hrdinov a potom tam primiešavať týchto európskych, tie medzinárodné karty. Že skôr chcú stávať na nejakých dvoch zaujímavých menách, troch, ktoré budú prilákavať ten trh a potom, že tam budú dosadzovať lepšiu kartu. No je to asi ťažké finančne to utiahnuť na 4-5 zápasov veľkých z týchto mien, ak je Apollo, Mate Kertéž a podobne. To chápem, že ťažko sa im to z hľadiska financií ukrýva. Uvidíme, no. No a keď sa o tom bavíme, tak hneď naviažem tému Shamrock, čo mi na to poviete? Tak to, že Shamrock je extrémne dôležitý pre ten anglický a írsky trh, takže preto znova podpísal Ondrej Novotný a on to veľmi dobre vie. A chce asi budovať na ňom aj tú scénu, lebo on je tam fakt dosť výrazné meno. A marketingovo to dáva zmysel, aj keď veľa československých fanúšikov po tom, čo sa stalo, není nadšených, čo mu rozumiem, ale Shamrock dáva marketingovo úplne zmysel, takže s týmto išiel do toho aj Ondrej Novotný, že československí fanúšikovia po tom, čo sa stalo, ho nepochvália, ale pre ňo je teraz priorita ten anglický trh a pre ten je Shamrock, povedzme si, úprimne dôležitý. Ale samozrejme, ako spomínal, že pravdepodobne mu to dá vyžrať na nejakom turnaji v Čechách. Shamrocka tam postaví, takže možno, neviem, či ho ste takto potrestať, alebo čo to má znamenať, ale určite je pre nich dôležitý a preto aj Ondrej Novotný znova podpísal. Tam je toto jedine logické vysvetlenie. A aj to dokazuje to, že čo sa špekulovalo, že Shamrock by mal ísť do Cage Warriors. Aj to vysvetľuje to, že už
aj po dvoch turnajoch je Octagon oveľa, oveľa, oveľa zaujímavejší ako, ako Cage Warriors momentálne. Tým, že vlastne ten Shamrock do toho Cage Warriors neprešiel, ale si myslím, že bol stále v kontakte a trochu vyčkával. A tým pádom, že v Newcastle podpísali, že znovu ho podpísali na novo, pretože pre nich dáva zmysel kvôli tomu trhu. Oni si ho podľa mňa chceli hlavne aj udržať kvôli tomu, že ak si pamätáte, on prvý zápas mal v Bratislave a oni už vlastne aj tým dokumentom, čo o ňom natočili a toto všetko a to promo okolo neho robili, hej, aj vo výzve bol, tak do ňoho investovali určite množstvo financií, ktoré proste po dvoch zápasoch, hej, sa im určite nevrátilo. Respektíve z toho takého nášho pohľadu si myslím, že tak je. A preto si ho podľa mňa chceli aj udržať, aj napriek to. A je kontroverzný, hej. Mal tam konflikt s Pokorným, do každého si povedal nejakú, a tam bolo to video, na každého nakydal. Takže oni si ho chceli v podstate aj kvôli tomuto, že vlastne je okolo neho rozruch, hej, množstvo článkov. Takže a fakt, ako povedal Marek, dajú mu isto zápas v Čechách, kde ho môžu fanúšikovia vypískať, kto vie čo, a uvidíme, no. Ale bude teraz mať najbližší zápas v Birminghame, 24. Až potom asi do Čech. Podľa mňa je Shamrock po Vemolovi človek s najväčším potenciálom vypredať najviac stupeniek. A Kejta? Podľa mňa Shamrock je pred ním ešte. Hej? Zajímavé. Úplne ako výtlakom, a čo sa týka aj tento anglický trh, čo spomínaš, tak to je podľa mňa úplne kľúčový pre nich. Hej. To je taká postavička, že súhlasím, ale Kejta je podľa mňa medzi Vemolom a Shamrockom, hej, niekde. Ale že akože je isto Kejta pred ním, ale že pre anglický trh je určite dôležitý. Tak, možno sa vyjadrím, že není možno teraz ešte pred Kejtom, ale za rok, za dva môže byť, keď vyhrá nejaké 2-3 zápasy, že môže byť, mať neskutočný výtlak, lebo má strašnú charizmu a je aj dobrý, že je kvalitný zápasník. Hej. Ja by som teda ešte doplnil, že on bude, Shamrock by mohol stvárňovať kvázi nejakú takú tú postavičku toho bad guya. A práve že Kejta je ten good guy, ktorý nemá problémy ani do toho trash talku, ale u tých ľudí sa tak zapísal, akože jednak Češi majú neskutočne radi a má teraz momentálne pozíciu toho good guya, aj keď vieme, že sa nebojí toho trash talku. A práve ten Shamrock má momentálne tú pozíciu bad guya, čiže tieto dve different, ako rozdielne postavičky proste pre tvoj marketing sú vždy dôležité. Hej. Aj keď môžem podotknúť, že Shamrocka som stretol na turnajoch a pôsobil akoby dosť veľmi v pohode, takže on ako spomínal aj Novotný, že ako osobnostne môže to byť veľmi povecha, ale to ako sa prezentuje, nie je to bohvečo, no, ale keď som ho stretol, tak na mňa fakt pôsobil, že je v pohode, takže Je to aj tá kontroverzia, ktorá je v ňom, no. Že fuck you all a proste toto bude veľmi dôležitá postava spolu s Kejtom po tom, ako skončí Vemola. Samozrejme, Vemola neskončí za mňa úplne, ale keď už nebude tá alfa omega, tak spolu s Kejtom budú tvoriť také marketingové duo Octagonu. Ja by som ho nazval takým Nathan Diazom Octagonu. Hej, presne, no. Ako si vytrča aj ten Dennis Frimpong, aj ten je zaujímavý dosť pre trh, si myslím, do budúcna, ale na Shamrocka hlavne tými kvalitami sa nechytá. Zápasníckymi samozrejme, ale aj tým trešťovkom sa na ňo nechytá, podľa mňa ešte. No to je proste tá anglicko-írska krv, no. Akože pokiaľ na tom trhu budú pribúdať fajteri z týchto krajín, tak vermi, že tam nájdeš do budúcna
možno aj oveľa zaujímavejšie postavičky, pretože toto oni majú v krvi kvázi. Aj keď si videl tie tlačovky, aj keď si videl Jacka Cartwrighta, aká je to džuba, vieš, tiež sa nebojí povedať svoj názor, tiež ide do toho a oni to proste majú v krvi, takže uvidíme, no. Ja keď som pozeral prvý raz ten dokument o Shemovi Rockovi, ja som normálne, keby som Netflix seriál pozeral, som bol úplne unesený z toho. Čo zažil. To bolo brutálne spracované, no. Brutálne to bolo spracované, no ako dokument klasický, ale veľmi dobre spracovaný, no. Teraz boli v prome na ďalší turnaj anglický aj s Georgeom Stainsom, ktorý vyhral výzvu vlastne. Ten je tiež veľmi kvalitný zápasník. Super wrestling, uvidíme do budúcna, čo z neho bude. To je tiež taký good guy, no. Ten až tak netiahne, ale dobrý, no. Ale je to jeden z tých prospektov, ako na anglický trh, si povedzme, no, určite. Ale on je taký zaujímavý sám o sebe, on proste nemá žiadne, nejaký bad guy není, ale proste, ja neviem, on mi je taký, je zaujímavý, podľa mňa. Ale zápasnícky má potenciál, určite. Áno, áno. On je šikovný, dozadne. A vyzerá fakt, že ako chlapec nejaký tuto robí tuto vo fast foode, v takom stánku si ho viem predstaviť. Predával dogy z volanskej kotline. Vidím ten zápas, akože je brutálny. To bol výkon... Som bol nadšený, akože z toho jeho výkonu. Keď vyhral ten pás. No dobre, prejdeme na budúce turnaje. Sobotu nás čaká teda už zajtra, pozajtra. Ešte by sme mohli by ste sa vyjadriť ešte k tomu Peňazovi a Pirátovi, čo si vy myslíte? Že či dáva zmysel ten ich zápas, alebo to inak vidíte? No, môžeme, teda záleží od toho, ako bude chce byť Matej Peňaz aktívny. A ako sa to vyrotí, pretože teraz mal za mesiac dva zápasy a uvidíme, že či si bude chcieť nejakú dlhšiu pauzu, pretože ja si myslím, že na tú kartu vedenie by sa Matej Peňaz hodil. A hodil by sa tam... Zápas na jedenie. Akože nejaký zápas. Hodil by sa tam akože práve za mňa s vlastnou čepom, no. Ale hovorím, kľudne medzi tým si to môžu strihnúť s Pirátom, ale hovorím, to záleží všetko od peňaza, či bude chce byť aktívny, alebo či ho možno Pirát nejakým treštolkom tomu nejako dotlačí, uvidíme, alebo kvázi Oktagon dotlačí do toho zápasu, že poďme do toho. A či s tým bude aj Peňa súhlasiť. Takže to všetko záleží od Mateja. A hlavne, Čepo je po prehre a on sa ako nehotuje zápasy teraz, aj keď povedal, že záleží na ponuke a že k tomu zavolá, ale aj od neho to dozáleží, vie, že ako sa bude cítiť. Že ísť po prehre do tak ťažkého zápasu v podstate. Tak ako tam, vieš, tam nemáš čo. Vieš, tam nemáš čo. Tento zápas bol miliónkrát odložený a ďalšia vec je, že ten Eden je v júni, čo je mŕte dostatok času na prípravu, čiže ja si myslím začiatkom júna, čiže kľudne to tam môže byť, ale preto som spomínal, že záleží od Mateja Peňaza, ako chce ostať byť aktívny, hej, v tej divízie. Tak on asi není zranený ani tak, takže on si myslím, že bude chcieť byť aktívny. No, takže... ja som sa vyjadroval na začiatku streamu, že chcem vidieť také vyhajpovanejšie zápasy, takže za mňa jednoznačne s Pirátom môžu nastúpiť chalani, rozdať si to, nech sa ukážu. Matej Peňaz má veľa výhier na TKO, všetko ukončuje v oktagóne, tak prečo nie? Tak on nechodí na body tie zápasy, on ukončuje. Takže nech ide, nech sa ukáže. Veď ja si myslím, že to je vyrovnaný zápas s Pirátom. Ne, ja si to nemyslím. Ja si myslím, že 80% máte peňaz vyhral na TKO. No, nejdu do toho. Má, akože tam je jednoznačný favorit, máte peňaz, ale
Tak to bol napríklad aj Vemola, ako to dopadlo, ale tuto si myslím, že 100% nemáte peniaz za favorit. Ale sorry, že to ešte preuším, tak tu ide o to, ako som spomínal, že či máte peniaz, bude chcieť zápas. Ak bude chcieť zápas, tak určite poďme do toho. No, ale určite niekedy, možno v apríli by to dalo nejaký zmysel, alebo aj marci, ale to hovorím, to všetko záleží na Matia peniaz, lebo myslím si, že Pirát by chcel ten zápas, takže to záleží všetko na Matejovi, ako budete byť aktívni, ale hej, prečo nie, poďme do toho, no. No vidíš, ja napríklad si myslím, že Pirát je favoritom v zápase, jemný. Ne. Ako ja si myslím, že papierový favorit bude peniaz, ale vieš, Pirátovi v podstate nikto neveril s Vémolom a on v podstate, ak sa dobre pripraví a zvolí dobrú taktiku, tak kľudne môže vyhrať. Ale fakt, že... On má natoľko dobrý wrestling, že by ho tam nahádzal. A ukontroloval. Preto by som to chcel vidieť, lebo máme rozdielne na to názory. Ja tomu neverím. Za mňa je Matej peniaz oveľa technickejší postoji, oveľa technickejší. Je to technickejší fighter a za mňa si myslím, že dosť popracoval na tej takedown defense a ja by som ho typoval na víťazstvo na 80%. Jako ja tam očanci Pirátovi nedávam. Ale mohol by nás prekvapiť určite, však dokázal to proti Vemolovi, ale tam je ako proste... No, nemal poriadu superov. Nemal proti sebe takého wrestlera, ak je Pirát. To bude úplne o jednom. To je jedno. To za mňa by dokázal ubraniť tie takedowny. Za mňa určite áno. Zober, že ako to bolo v zápase Pirát Kinzo, v podstate Pirát... Najprv sa nehal od Kincla vresliť a potom na konci vlastne to otočil a dokázal aj s Kincom. Ale to bolo možno štvrté, piaté kolo, hej? Hej, to bolo fakt úplne zápasu. Pravím, tam záleží hlavne od tej taktiky, ako by ju od začiatku ako smeroval Pirát. Taktika tam môže byť iba jedna, hádzať peniaze od začiatku. Tam postojíš, tým nemôže ísť ani minútu. Presne, akože presne o tom hovorím, a ja Maťovi peniazovi verím, že by si tie pokusy o takedown ustražil. A že by dokonca, aj keby ho Pirát hodil, tak by mu určite vedel sa postaviť veľmi rýchlo. Jop. Dobre, uvidíme, ak sa to vyvinie a kto z týchto troch sa v zápase stretne, hej. A neviem, poďme na ďalšiu tému, ak tak. Tak v sobotu sa nám do hry vracia Vojto Barborík, to je náš človek, tomu fandíme. Nitrianske pokuty. Takže dúfam, že zvíťazí. Neviete, akého má supera, nejaký Xapelia, vidím, že tam je 6 kurz na neho. 13-7, no, to je nejaký prú. Je to zápasník na rozbeh, ktorý potrebuje. Je to tak, no. Po zranení. Je to tak, a je obrovský favorit, musíme podotknúť, na stávkových, čomu sa nečudujem, no. Veľmi zaujímavé bolo video z PML-ka, kde hovorí, že extrémne zapracoval na postoji aj čo sa týka tej mentálnej prípravy a týchto vecí, pretože vyše roka bol mimo. Posledný rok mal to zranenie toho kolena, ktoré sa mu spôsobilo v PFL-ku. A tam on hovorí, že teraz už je iný zápasník. Fakt fokusoval sa na ten box, na ten postoj. Vieme, že tu zem má veľmi dobrú, takže
Ako on sám o sebe hovorí, že, no, že už je oveľa vyzretejší a hlavne mentálne, hej. Pretože napríklad, keď išiel, akurát spomínal aj zápas Barborík versus, no tieto mená mi vždy vypadávajú. Buchinger? No, náš len Buky, Buchinger. Buky, Buchinger. Keď išiel proti nemu, tak on si... On, no, vypadávajú mená, no, zápasníkov, to je niečo. Pamätám, ak sme sedeli na tej tribúne a tam kričal zozadu Maďar, Buky, Buky, Buky! Hej, to je pravda, no, to sme... Moje papuču hádzali. To sme presne tak, to sme vtedy boli priamo a nejakou fanšikovia. Ale toto ešte inak spomeniem, že som sme sa rozprávali s Ludovitom Kleinom a robil som s ním rozhovor na začiatku, že som tu spolu a pozerám na Lajoša, že s kým som tu. A Lajoš na mňa, že no, s kým si tu? Ja som, jak sa voláš? No pretože Lajoš Klein, víš, najznámejší Slovák v FC-čku a vypadlo mi jeho meno. A potom hovoril o nejakom videu, že nemá rád, keď si niekto je svoje dajú meno. Takže len takáto. No ale aby som sa vrátil k téme, tak keď išiel s Buchingerom, tak to oni tam, neviem, či si už na ten zápas pamätáte, ale oni na tej váhe mali nejaký trash talk, lebo vtedy Vojto nenavážil úplne do tej šešesky a extrémne sa trápil. A Buchinger mu povedal, že nie je profesionála, že sype a mali tam nejaký takýto treštok medzi sebou a dokonca sa dosť na ňu navážal na tej váhe. A aj tedy Vojto Barborík hovoril, že ho chcel ísť tam dobiť, fakt, že dobiť a že mu tam úplne odišla akoby tá hlava a že nerobil ten výkon, ktorý mal a že týmto hlavou si ten zápas prehral a že on by si aj teraz by si veril na Ivana Buchingera, a že by kľudne prijal aj tú odvetu, takže uvidíme. Iba toto spomenul v najnovšom rozhovore, ktorý dával pre isté médium, že s Buchingerom by si vedel predstaviť tú odvetu a dokonca si na ňu aj verí. No. On je dosť sebavedomý zápasník, ale každý by mal byť taký zápasník, že si verí do toho zápasu. Tak uvidíme, ako to bude s Vojtom. Každopádne tešíme sa na jeho návrat a nech uradujú nitrianske pokuty. No, ja si ho viem presne predstaviť, že by sa mohol predstaviť aj v Game Changer. Že by tam nastúpil do nejakého druhého kola, nejaký rezervný zápas a prepracoval sa vyššie a niekoho tam ešte poškrtil. Nejakého čierneho pantera. On to vravil, že on by tam išiel rád, len hlavne teraz je po zranení, hej, rok aj volá, čo nezápasil. A v podstate on by aj do toho šiel, len vieš, to sa uvidí teraz sobotu, že ako mu bude držať tá noha a toto všetko, hej, je po operácii. A kto vie, no, potom už sa dajú riešiť veci, hej. Ale no a čo myslíte? Spomenul toho Kejtu, že Barbory Kejta keby náhodou, hej, že sa stretnú a v podstate koho favorizujete? Ako určite bude favorit Kejta papierovi, ale ako aj hovoril Vojto, že štilisticky by mu vyhovoval a že si verí na Kejtu, že by ho dokázal hodiť, ale ako vieme, Kejta je extrémne rýchly a on si fakt pohľadá tie pokusy o ten takedown a je extrémne šikovný aj dokonca už aj na tej zemi, takže určite by bol favorit Kejta, ale tento zápas, ako neviem, ešte zatiaľ nevidím ako taký reálny a tú samotnú predikciu by som ti vedel dať až vtedy, keby som videl Vojta teraz zápasiť. To by som ti vedel povedať až po tomto zápase PML-ku, že uvidím, aké je forme, že či to bude nejako rýchlo ukončené, alebo tak. No ale každopádne, ako vidím ten zápas s Kejtom, neviem, Kejta by bol určite favorit za mňa stále. Hej. Ale štilisticky by to bol pre Kejtu zaujímavý zápas. No. Išlo by proti sebe vlastne dva štýly, ale s tým, že Kejta je fakt extrémne rýchly, čo sa týka, ale Ronnie už ho hodil, takže
Myslím, že aj Vojto by ho dokázal hodiť, ale no, ako favorizoval by som Kejtu stále. Ďalej sa na turnaji predstaví ešte Veronika Smolková, ktorej ja veľmi držím palce. Nech spraví dobrý reparát, pretože naposledy bola nešťastne ukončená na posledných sekundách na Arbar, kedy stratila vyhratý zápas. Myslím si, že túto superku má ľahšiu a dokáže ju poraziť, pretože superka je z Bulharska a má to 1-0 v profi a v amatéroch to má tiež iba 1-0. Takže 2,5 roka nezapasila jej superka, takže dúfam, že to zvládne. No, malo by to určite zvládnuť a hlavne to bol taký smolný zápas ten jej premiérový v oktagone, lebo ten postoj tam mala fantastický. A potom takto v treťom kole to prehrala vlastne v posledných sekundách. Hej, a takže ja jej prajem tiež tú výhru konečne. No. Bol to extrémne smolný zápas s tým, že ona mohla v prvom kole ten zápas ukončiť. Keby trval 10 sekúnd, tak ona vyhrá na KO, hej? Alebo na TKO konkrétne. Ale to kolo sa vtedy skončilo a ona proste ten zápas nezvládla, ale bol som aj po tom zápase na tlačovke, aj som ju videl a videl som, že bola dosť psychicky, ako, takže pozdravujeme, dosť psychicky na tom zle. A pozdravujeme Veroniku a držíme, aby sa nakopla a tešíme sa na ňu aj v oktagóne, samozrejme. Ešte by som spomenul Filipa Macka, ktorý sa vrátia na scénu zase. Tiež má nejakého ľahšieho supera, je kurzový favorit 1-3, takže mal by to zvládnuť. Aj keď on to má v tej hlave všeliako, že vie sa opustiť, ale snáď proti takému outsiderovi vyťahne nejaký flying armbar. Ale vieš čo, v týchto prezápasových alebo preturnajových videách sa mi nezdal, že by to mal nejak tak akože, že ja neviem, že by potreboval, neviem, či to až pred tým zápasom tak nejak odíde, lebo niektoré zápasy, čo povyhrával, mal veľmi pekné tie zápasy, ukončenie a všetko, hej. Tak neviem, či kde je ten taký hlavný problém, ale v tom KSV v podstate má dve prehry. Hlavný problém, ako vidím, je v hlave, no. Aj o nastavení. Ale ja neviem, čo sa stalo, ale KSVčku proti tomu Karetovi to malo proste vyhrať a prehral to, ale samozrejme držím palce, dúfam, že sa nakopne a znova uvidíme a myslíte, že ho uvidíme znova akoby v oktagóne, hej? Tak on vravil v jednej dokrutke, že za nejaký čas by rád akože zabojoval o nejaký opasok a kľudne to môže byť oktagoniacky. Ale vieš, no, teraz po tých troch prehrách musí fakt niekoľko zápasov vyhrať, hej, aby sa znova k niečomu dostal. Mohol by si teraz s Carbrightom. By dva. Teraz prehral Carbright. No. Myslím, že by mali znieť ako takto na špičku divízie, to asi nie. No, Carbright není špička divízie. Je tam ešte Lima pred ním, Magard. Ale však teraz išli zápas, teraz išli v podstate s Magardom zápas, kto bude vyzývateľ Limu. Takže áno, je na kvázi na tej špičke toho, no však povedzme si úprimne. No, tá divízia tam je slabá, no je málo tých mien tam, takže to je... Je to pravda, no, ale ja by som určite ešte Jackom nevidel. No. Ešte tu máme Račiča, Silandera, Lukajovone, Roman Pavlus tam teraz došiel. Ale vieš, keď dva zápasy vyhrá Macek, tak zase sa dostane do nejakej... Tak on už bojoval o titul dvakrát či koľko, tak ja si myslím, že by mohol dostať trojku divízie. No, tak trojku divízie by mu mohli dať hneď na prvý zápas, keď už išiel o titul. Neviem, no. Neviem, no. Ako to je tam tak... Ten Beno Adamia z Gruzínska, ten je veľmi zaujímavý. Ten by mal zapasiť. No, napríklad s tým by som ho chcel vidieť, napríklad skôr. Lebo aby si zás on
on si, by si mal nejakú pozíciu kvázi vybudovať. No. Jack Carvajd išiel ten zápas kvôli tomu, že bol šampiónom Cage Warriors, tak OK, no, tak mu proste dali po jednom zápase. Carvajd je dokonca štvorka, teraz prebehol ho Gustavo López, je tretí. No, takže je tam ešte Gustavo López, takže, ale každopádne, no, toto by som mal trošku prepracovať, takže by som tam videl minimálne dva zápasy ešte, tak aby išiel. Tá divízia nie je taká slabá. Je tam toho dosť. No, asi tak. Ten Card Wright bol aj v Dana White's Contender Series. Však Sketch Warriors tam chodia tí chalani, no. A má vlastne tú prvú prehru v kariére profesionálnej. No posuňme sa ďalej. Chceme ešte niekoho spomenúť. Je tam Melilo na tej karte. Je tam Melvin Mane. Ten Melvin Mane tam je, áno. Lebo teraz niekto vypadol. Pomôžte mi z toho PNL. Za ňom Ligotkým ide Melvin Mane. No. Giovanni Melilo ide za Adamom Horvatom. Potom sú tam nejaké postojové zápasy ešte. Ja sa teším, teraz tam oznámili tú turu. Tento zobral na poslednú chvíľu deň pred vážením. Šampión v podstate. Takže na jeho zápas sa teším, čo sa týka tých postojárskych. A potom ešte je tá Malina. Ondřej, na ten zápas sa teším tiež postojársky. A potom hlavne na tie MMAčka, MMA zápasy. Dobre, chcete sa nejak vyjadriť k Clashu, čo prebehol sobotu? No, čo sa týka Clashu, tak samozrejme v médiách to zaznelo, že boli spoločné tie akcie v sobotu s Octagonom a ako v číslach určite porazil Clash, čo bolo asi evidentné už od začiatku, že ich porazí Clash. Dokonca aj akoby prešiel na plné čiare. No a čo sa týka Clashu, tak tým, že je to úplne iná platforma a ja som dneska na tým aj rozmýšľal, oni spravili Octagonu to, že tí fanúšikov, oni prilákali k tomu bizaru fanúšikov, ktorí napríklad sa absolútne nezajímali o bojové športy, lebo je to hlavne bizar. Hej. Aj keď môžem povedať, že teraz tam bol ten Zach, ten je celkom šikovný a myslím, že má jeden amatérsky zápas MMA, takže viem si predstaviť do budúcna, že by tam mohli nejakí amatéri nastupovať, čo fakt už vedia niečo z tých bojových športov. A čo sa týka toho, tak Clash zaujal divákov, ktorí sa absolútne nezaujímali o bojové športy a vyhľadajú práve tento bizár. Ale myslím si, že nejakú časť samozrejme fanúšikov Octagonu tiež pritiahol k sebe. Takže toto je tiež taká nevýhoda, že tí fanúšikovia sa priklonili aj Clashu, napríklad väčšina, napríklad nejakých, ja poviem, 30% fanúšikov je taký, že pozerajú aj Clash, aj Octagon, že im to absolútne nevadí, že radi sa takto zabavia, potom máme nejaké percento fanúšikov, ktorí to absolútne, a zápasníkov, ktorí to absolútne akoby odsudzujú, že to nemá nič spoločné so športom, ale stále si myslím, že ten Clash v tomto získava, čo sa týka tých fanúšikov, že proste ten fanúšik Clashu, ten tvrdý fanúšik Clashu si nepozrie až tak Octagon, ako je to naopak, že tvrdý fanúšik Octagonu sa dokáže presvedčiť na nejaký turnaj Clashu, hej, že si pozrie aj Clash. Ja si myslím, že nejakých 30% ľudí to má tak, že pozerá aj Octagon, aj Clash a nejaké menšie percento dokonca odsudzuje napríklad už aj Octagon a chce vidieť len Clash. Takže, ale to je, myslím si, že malé percento. A ďalšia vec, že Ondrej Dolobný sa nikdy nebranil nejakým marketingovo zaujímavým influencerským zápasom a tým, že je tento Clash, tak už to bude mať oveľa komplikovanejšie, keď do budúcna bude, určite
ako o to nejakí influenceri prejavia záujem, ale že to bude mať oveľa náročnejšie s nimi vyjednávať, keď je tu ten clash, že keby to chcel do budúcna, hej. Lebo vieme, že v minulosti sa tomu nebranil, hej. Boli tam tí chalani z Love Islandu, nejaký zápas, hej. Nathan tam bol. Čiže Ondrej Novotný sa nebranil nejakému jednému zápasu z tejto scény, ako dajme tomu nejakej celebritnej scény. Čiže do budúcna je toto OKTAGON bude mať problém, no už keď je tu aj clash na tej scéne, že spraviť podľa mňa ten, akože určite sa nájde niekto, kto sa o to bude zaujímať, ale tie podmienky si bude klásť určite náročnejšie, keby sa mal predstaviť v OKTAGONE. Ja by som sa ku clashu vyjadril tak, že v podstate clash prevalcoval OKTAGON tentokrát, ale na tej českej scéne. Hej, vlastne práve kvôli tomu, že OKTAGON mal v ten istý deň turnaj, ale v Anglicku, tak vlastne tí Češi sa priklonili možno k tomu clashu a vlastne tie čísla boli také veľké, ale zároveň OKTAGON bol v Anglicku, čo odrádzalo to české publikum v podstate, hej, že tam bolo málo tých Čechov a Slovákov, tak nedávali tomu až takú pozornosť tomu OKTAGONu. No a stále to opakujem, v podstate to, čo aj ty si povedal, sú to dve rozdielne trhy. Hej, sú to ľudia, ktorí sa zaoberajú fakt, že brutálne športom a MMA a sú ľudia, ktorí proste sú fakt, že iba za ten clash, za tú zábavu. A hovoril to Boris Maranský, že keď on tam bol osobne, že vlastne tí ľudia sa tam chodia zabaviť. Hej, asi aj dať čo vypiť a tak. A že vlastne sa smejú na to kvázi, alebo ja by som to nazval účinkujúcich, ktorí sa tam mlátia. Ale to, že to strháva pozornosť bez debaty. Ale nemyslím si, že tí ľudia, čo chodia na clash, tak všetci proste chodia na OKTAGON. Presne ako si povedal, že ako zaujímavá vec je tá, že tá Ostrava sa v podstate vypredala počas pár hodín počas odoznámenia, hej, počas toho turnaju v Prahe. Takže to je akože, vieš, každý promotér chce, aby sa čo najskôr vypredal turnaj. Takže to majú veľké plus, že to vypredávajú a pravdepodobne by vypredali aj O2 Arenu. Ale tam asi, čo som ja započul, tak tento rok O2 Arenu oni aj neplánujú. Že to bude až budúci rok. Aspoň tak to hovoril sa mi zdá Tomáš Lesy. A ja by som chcel ešte povedať tomu clashu to, že ja som primárne pozeral OKTAGON, mal som pustený aj clash, čiže som videl v podstate väčšinu zápasov clashu, ale z pohľadu toho redaktora, hej, že my sme doteraz veľmi málo o nich písali a v podstate niektorí ľudia nás za to aj hejtujú, hej, že píšeme o tom a podobné veci, len treba si uvedomiť, že hlavne nám vytýkajú to, že dávame tomu priestor, hej, na našom portáli MMA Fanatic, ktorý je proste o bojových športoch. Len treba si uvedomiť aj to, že taký priestor, aký dávajú ľudia tým článkom o clashi, tak taký priestor dávajú, v podstate podporujú aj ten clash. A často sú také otázky, že a kde je článok o MMA, ale proste komentujú proste tie články o clashi, ale nekomentujú o tom reálnom MMA, že tam je to častokrát také, že vlastne tí čitatelia si v podstate častokrát určujú, čo chcú čítať, hej. Tam sú niekedy aj 10-násobné rozdiely v čítanosti, hej, čiže keď to raz čítajú, tak to aj tí čitatelia podporujú. Takže neviem, ja to nechápem. Ja to nechápem toto. Neviem, to ktoré je tá schizofrenia. Tak vieš, či pozerám clash a potom nadávam redaktorovi, že o tom píše. Tak to ja neviem, tak to nepozeraj, nie? Však. Že my to nemáme o tom písať, ale zároveň
komentáre nám chodia hlavne k týmto článkom, hej, že keby chceli podporiť proste to reálne MMA, tak proste komentujú. Tak nech si založia svoju platformu a nech si píšu o MMA lige, trebárs. No. Alebo nie, nechci na Maligu, alebo nie, proste nech píšu, o čom chcú. Nech si založia svoj portál a nech si píšu, čo chcú ľudia. Tu hold ide o to, ako je nastavená naša spoločnosť proste. A konkrétne tá československá spoločnosť. Ja to poviem úplne úprimne na rovinu. Napríklad na Slovensku by sme nemali nikdy v živote 17 sérií Fatmy a 17 sérií Československo má talent a 18 sérií ja neviem, nejakého farmára alebo mama ožema alebo takýchto tých eštých vecí. Ja napríklad ja roky nemám už televízor, takže ja to vôbec nesledujem, ale ako samozrejme ja to zaregistrujem, ale vidíš proste, ako je nastavená naša spoločnosť. Že tak je nastavená tá spoločnosť, že proste tieto typy akoby show, a to je samozrejme do určitej miery aj bizaré, lebo ak si pozrieš možno nejaké farmy, tak OK, ale ide tam furt len o nejaké vzťahy a potom máš, ja neviem, Big Brothera, potom máš nejaké trápne nevesty pre, ja neviem, rúža pre nevestu alebo takéto s prepáčením úplne vypatlanosti, a to má najväčšiu sledovanosť, proste je to tak, bohužiaľ, proste pozri sa na to, hej. Ako rúža pre nevestu, tam sa zoradia do pribazeník a čakajú tam na svojho princa, ktorý vlastní voľaké pumpy v Rakúsku, alebo aj neviem, nejaký typek, a proste tí ľudia to sledujú. Bola to najsledovanejšia show, preto to má pokračovanie. To, čo som chcel povedať, je, že tí ľudia v podstate podporujú to, aj o čom píšeme. Akože ja nechcem povedať, že by som niečo uprednostňoval pred niečím iným, ale tiež sa snažím písať o zaujímavých témach, hej, ktoré proste ľudí aj zaujíma, a má to nejaký zmysel, aby som to napísal. Takže týmto článkom sa v podstate nevyhneme aj z toho dôvodu, že v podstate v tom kleši bojujú proti sebe podľa pravidel MMA, hej, čo má nejaký súvis. Keď to nie sú profesionálni fajteri, hej. Ale súvis ale to má. Pozri, ja úplne Clash rešpektujem. Máme proste voľný trh, nech si ten fanúšik a divák vyberie. Proste a takto to je. Treba povedať aj to, že proste oni sú úspešní, lebo kebyže nie sú úspešní, tak nevypredajú Ostravu za pár hodín. Čiže jednoznačne, a väčšina akoby fighterov z Octagonu tam je. Hej. Na tomto kleši, čo ja viem, tak bol aj Kozma tam bol, samozrejme Leo Brichta tam už je kvázi súčasťou, tento miluje. Potom tam bol aj Carlos Vemola dokonca, čiže ako dokonca tí zaujímaví fajderi tam chodia, aj keď možno mám na to názor, ale vidíš to, zaujíma ich to. Čiže, ja Carlos Vemola povedal, tak že on tam bol hlavne z toho dôvodu, že ako nechcel sa trepať do Newcastle, keďže je v príprave, ale išiel tam jednoducho. Ale bol tam, vieš, ale bol tam, vieš, bol tam. A určite to nejakým spôsobom zaujímalo, vieš. A napríklad, aj mňa zaujíma napríklad Clash, lebo podľa mňa Clash pôjde tým smerom, že samozrejme, že dá priestor možno aj nejakým, ja neviem, influencerom, ale zároveň aj zápasníkom. Napríklad ako Bergino, vieš. Bergino veľmi dobre boxuje, ale má nejaký výtlak na sociálnych sieťach, vieš. Čiže oni sa to budú snažiť skombinovať. A podľa mňa uvidíme na kleši aj celkom kvalitatívne zaujímavý zápas. Hej. Ako samozrejme, vždy to bude 80% o tom bizare. Proste to ľudí zaujíma. Ale to je preto, že sa sústredili na to publikum, ktoré bizar zaujíma. Hej, hej. Oni proste tým smerom idú. Hej, no. Dobre, nechcel som uraziť Mama Ligu. Ja som jeden z mála ľudí, čo radšej si pozrie ten sport, ako túto maškarádu, čo sa deje v kleši. Ja som fanatik je aj partnerom Mama Ligy, čiže to no, akože takže nechcel som ich uraziť, ja som jeden z malých 30 ľudí, čo to pozerá live. Lebo povedzme si, nemá to takú sledovanosť, ako napríklad Clash, čo je no, nemá. Športovo tí chlapci 17-roční,
sú oveľa ďalej, ak tí ľudia, čo tam bojujú v tej klietke a hážu tam po sebe výkaly a podobné veci. Ale ja si myslím, že dlhodobo toto není udržateľné. Nemôžu to preháňať, robiť nejak veľa turnajov ročne, pretože ľudí to omrzí. Proste vždy myslím, že dlhodobo vyhrá ten šport. Tie zápasy budú nezaujímavé, budú končiť po pár sekundách, nebudú tam vidieť tú zápasnícku kvalitu a vždy nakoniec ľudia budú chcieť vidieť ten šport a vyhrá nakoniec šport. Myslím, ja dúfam to. Že ten Tadeáš Veselý, hej, čo ho tam napadol ten a divák. A to som chcel ešte povedať, že raz sa stane niečo zlé a niekto tam zomre na tom turnaji a potom som zvedavý, čo tam budú robiť. Lebo takto sa len degraduje spoločnosť. Čím ďalej to je, tým horšie. Teraz skončil zástavou srdca, alebo čo mu bolo a čo ak niekto tam na budúce zomre, pobijú sa tam fanúšikovia publiku a niekto tam bude pošlapaný, niekto tam zomre, niečo sa stane decku alebo niečo, tak potom sa to bude jak riešiť. To bude prúser. Ako zástava srdca to nebola. Tak by si mali by si uvedomiť hranice toho bizaru a neprekračovať hranice opic v lete. Ja to vidím tak, že na Ostravu sa musia sekuriťákov proste strojnásobiť. Sekuriťáci tam musia byť ešte onem. Nech tam dajú kotlára security, nech ho tam najmú pasí. Na brigádu. Kotlár security je momentálne ochrankár určitého zariadení bezonského typu. Ochraňuje mydla v prkách. Že to som chcel ešte povedať, že majú 7 turnajov za sebou, Clash of the Stars, a v podstate na troch turnajoch z týchto 7 bol Tadeáš Veselý proti Fajnému, hej. Teda mal byť, hej. Teda, počkaj, ako to bolo, prvý zápas, teraz mali mať druhý zápas a teraz vo Ostrave pravdepodobne budú mať tento zrušený zápas tretíkrát, hej. Čiže na 8 turnajoch trikrát ten istý zápas, hej. A to som chcel vlastne aj toto Jarovi povedať, čo Jaro hovoril, že postupom času to akože ľudí omrzí, že tam budú vlastne sa vlastne dookola tí istí nejak marovať. Ale tak zase treba, ja neviem, no. Ľudí to baví. Ako ja si myslím, že Lesi to má dobre marketingovo zmáknuté. Má tam veľa, podľa mňa, aj kreatívnych ľudí, takže pokiaľ budú kreatívni, tak tých ľudí to neomrzí. Ináč to bude ako tú priateľku Lesio, tú Denisu Rindovú. Ako? Čo si ju stretol? Nie, ešte nie, ale si zober, že aký progres ona spravila od prvého zápasu. Tak ona trénuje s Lesím, no, takže ten progresuje. Zápasila veľmi pekne. Ale ona akože mala dobrý výkon, podala a tá Inkedori, ono to vlastne vyzeralo, ako keby ona to prvého zápasu sa trénovala, ale neposunula sa technicky nejak, hej, že ako tam to bolo dosť vinno. Ale ako normálne, do regulárne vyhrala. Václav Babajak a Mikulášek podľa očakávaní vyhral, aj to tam bolo vinno, že profi ide proti amatérovi. Teraz ide do RFAčky v marci. Možno by sme mohli aj Clash už nehať tak a presunúť sa na túto tému. Ako vidíte... No ja ti len rýchlo si poviem tomu Clashu. No ja ho takto po tej influencerskej stránke vôbec nesledujem, ale čo tam sledujem, tak buď sú nejakí ľudia, ktorí nejak jak bol teraz ten Zach, ktorý ma zaujal, alebo Zach sa volal, alebo jak sa volal vlastne? Hey, Zach. Proti nejakému Bayerovi, a to sú chalani, ktorí ako normálne klasicky trénovali. Tak možno do budúcna nejaký typ týchto zápasov ma zaujíma, ale je pravda, že ja 90% tých samozrejme Bera poznám, ale 90% tých influencerov fakt nepoznám a kvázi ani nesledujem. No, musím sa tomu priznať. Zopár ich tam samozrejme poznám, ale vôbec neviem ani tú hierarchiu tých turnajov, takže toto jediné ma môže zaujať na Clashi nejaký zaujímavý zápasník. Mňa troška prekvapil ten hlavný zápas, že vlastne takto dopadol, ako dopadol, že psychopat Bayer, hej, robil tieto brikule výstupy
ale že už v tom zápase nešiel akože vážne, hej, že vlastne chcel podať nejaký výkon, lebo vieš, že hlavičky tam dávajú v boxerskom zápase, hej, to je taký, no čo, no, tak ako skončí, no. Vieš, ten hlavný zápas mal byť hlavný ťahák, bol hlavný ťahákov, ale proste podľa mňa to domrvilo tým, že tam začal hlavičky dávať. Asi mu to bolo jedno, jemu ide o show a asi mu to je jedno, asi, ja neviem. Mne to tak prišlo, ale hovorím, nevidel som to, iba potom nejaké ukážky, ale čo ja viem, proste jemu to je jedno, hlavne, že nejaké nejaká show, to je asi tak všetko. No dobre, poďme ďalej, keď už nechajme tak a presuňme sa. Na ten zápas Mikulášek versus Gabriel Torok v RFA. Jaro. Potom, no, môžeš, Jari, no, začínaj teda. No, dúfam, že budem určite faniť Gabrielovi Terekovi. Je to sympaťák. Trénuje v veľmi peknom gyme v Prešove. Ten gym sa mi strašne páči. Taký do červena. A je to sympaťák. No a dúfam, že vyhrá. Mikulášek sa zahrabal v Ostrave. Netrenuje s dobrými borcami v Prahe, takže tomu trošku uberie na kvalite, si myslím. Teraz trénuje, nie? S Hoškom, s týmto už sa tam vráti? Áno. Nevedel som. Áno, že vraj sa vlade vrátil. To som zachytil na nejakom rozhovore, že sa vrátil trénovať. V tej skupine Broš, Hošek a neviem, či Juráček tam ešte stále je s nimi? Neviem. No neviem. Každopádne Gabriel Terek predvedol pekné káčko v poslednom zápase. Konečne sa mu zadarilo a Terek predvedol pekné káčko v poslednom zápase. A budem mu fandiť, je to náš Slovák, takže dúfam, že vyhrá. No, ja som zvedavý na tento zápas v podstate v tom z toho dôvodu, že som nečakal, že Mikuláškovi dajú to roka. On má takú tam tú dlhšiu sériu prehier, ale v podstate neviem, koho si mám tipnúť v tomto zápase, no. Na víťazstvo. Podľa mňa väčšie šance má Mikulášek, ale zároveň Torok nie je zlý zápasník alebo čo, ale častokrát ho vypnú súperi. No. Ja iba poviem tomu to, že Václav Babiaga Mikulášek proste, jak bol nazvem to vyautovaný z oktagonu, tak proste hľadať ďalšie útočiska. Je to asi pochopiteľné, ako je Clash, alebo aj keď je to showman, tak za mňa akoby na Clash nejak extra nepatrí. A čo sa týka, no tak zavolal do RFA, tam ho samozrejme privítali. Čo sa týka toho jeho prvého zápasu v RFA, tak za mňa je favorit. Samozrejme, želám to Terekovi, ale za mňa je v tom zápase favorit, no. No, mal by si to ustražiť a mal by vyhrať, ale ako budem určite fani Terekovi, ale myslím si, že prehrá v tom zápase. Ale jednoznačne, myslím, že ten turnaj v Bratislave, čo sa týka RFAčky, obohatí proste tým, že tam bude ten Mikulášek, proste on strháva na seba pozornosť a... Jasné, z toho marketingového hľadiska už má nejaké meno na tej scéne, no. Či dobre, či zle, to nechám posúdiť na fanúšikoch, ale určite nejaké meno má, je to showman. A za mňa, pokiaľ som našiel v Clashi a asi bude aj tam zápasiť, asi mu RFA dovolí, tak ja neviem, no, tak možno Clash mu tiež dodá nejakého supera do budúcna, nejakého normálneho. Alebo bude zápas teda v tom RFA, no. Ako je to pochopiteľné z jeho strany, no. No ešte teda povedať aj to, že vlastne RFAčko má dobré vzťahy s KSVčkom, kedy proste tam ľudí, fighterov posiela. Takže možno naozaj sa aj do toho KSVčka dostane. Mikuláš vravel, že chce nejaký zápas bez rukavíc, takže on bude mať aktívny rok, si myslím. Ide zápas bez nohavíc.
Možno aj na to by sa nehal. Jeho zápas bez nohavíc stál Instagramový účet jeho. To ste videli, nie to video? Nie. Ne. Z kroku po nožku namiesto trenírok a trénoval, hej, tieňoval. A Instagramový účet mu do dvoch dní skončil. No dobre, čo mi poviete, chlapci, na Macha Muradova? Jeho comeback po 5 mesiacoch. Muradova čaká ťažký zápas s neporazeným tusím Rusom. Však, hej, však sa nemýlim. Nemýliš to. Nemýliš sa. No, budem mať isto, čo robiť. Ja mu to strašne prajem, lebo akože mne Muradov sympatický fighter. A proste v UFC-čku, chápeš, on predsa len je na tej českej scéne známy. Čiže ja Muradovi prajem, mal posledný zápas, bolo vidno, že tým, s tým Barbarenom mal navrch a aj keď vyhral na body, tak bolo vidno podľa mňa, že stále nejak krok vpred pred tým Barbarenom. No a teraz si zobral takú výzvu v podstate, že ak ho porazí, tak ho to asi niekde aj posunie, nie? No určite áno. Okolo top 15 možno už aj. Keby vyhral. Neviem, ale blízko, hej, na top 20 možno. Vieš, on tam má dve uvidíme, prehry. No. S tým uvidíme, a Mercerom má prehry. Čiže... Bude to mať extrémne ťažké v tomto zápase, takže... Ale že vraj som pozeral nejaký rozhovor, že vraj sa výborne pripravoval, že je super pripravený a že bude chce mať veľa zápasov, že bude chce byť aktívny, tak uvidíme, no. No, samozrejme. Ja som teraz skôr sa venoval tomu biznisu posledné roky, jak trénovaniu, podľa mňa. A tento super je veľmi ťažký, no. Ja som si pozeral jeho zápasy dneska, má to 14-0, myslím, ale v posledných 5 rokoch zapasil iba 3-krát. Čiže on mal zápas v roku 2018, potom až 2020 a potom až 2022. A teraz ide až 2024. On vyhral vlastne v Contendery pred 3,5 rokom za 50 sekúnd na rear naked choke. A som ten zápas si dneska pozrel. On neskutočne rýchlo je vyliesť na chrbát superovi a rýchlo tam je zanknúť ten rear naked choke. Neskutočne rýchlo ho zankne. V sekunde to má tie ruky chytené za tým krkom. A to isté spravil Denisovi Čululinovi v poslednom zápase pred rokom to je, približne. Ten zápas som si tiež dneska pozrel a má extrémne dobrý wrestling. Samozrejme, je to Dagestanec Makačkali. Extrémne dobrý wrestling má. A nemá aj zlý postoj. Taký priemerný postoj má. Má dobré kopy. Aj vie zaboxovať a sa mi zdalo, že aj brada mu dosť vydrží. Takže bude to mať Muradov extrémne ťažké a hlavne má neskutočne dobré, ja neviem, čo to je kombat sambo asi, ale ten prechod na chrbát tam bol extrémne rýchly. Akože zobral pozíciu zánkov, garda. No toto, ak si Muradov neustráži, tak budeme problém. A dosť rýchly. No je dobrý. Želám na šťastie, ale bude to mať extrémne náročné, no ale tak o tom on vie a musí porazť od všetkých superov, ale samozrejme favorit je Dagestanec, ktorý bude chcieť s ním wrestliť, pretože postoj si myslím, že to bude vyrovnané. Takže Dagestanec klasicky pôjde po takedowne a uvidíme, či Mach to bude vedieť ubraniť. No to bude iba o tom, pretože ak sa dostanú na zem, tak to Dagestanec je neskutočne na tej zemi, veľmi šikovný a bude mať Mach veľmi veľké problémy. No. Takže uvidíme, či to Mach dokáže ubraniť, prípadne či sa on sám nepokusí o takedown, takže uvidíme, bude to zaujímavé. No, práve to som videl v tom zápase v Contendery, že sa pokusil Brazílec o takedown. On aj ho hodil, hneď bol na kolene, hneď to z toho kolena pretočil za jeho chrbát v rýchlosti a zobral, hodil ho hneď automaticky. Hodil mu hneď tam dva takedowny, mu hneď švihol tomu Brazilcovi, že on má neskutočne ten wrestling. Ten Dagestanec. Čiže no, uvidíme. Som zvedavý. Aha, to je zaujímavé, no.
som zvedavý. Neporazený človek, takže. Ešte ma zaujíma, koľko je v poradí ten zápas? Ten niekde na prelimsoch? Myslím, že prvý zápas na hlavnej karte by to mal byť. No, prvý zápas na hlavnej karte, to je, No, to je dobre. Som zvedavý. Potom tam máme ženský zápas, to neviem, či chcete k tomu niečo povedať, ja ženské MMA moc nemusím v poslednej dobe. Tam je tá Stolarenko, ne? Nie, nie, Vivien Araujo proti Natali Silva. Takže asi dve Brazílky. Natali Silva, za mňa akoby Natali Silva, ale tiež som si to nejako neštudoval, to ženské zápasy, ale Natali Silva by to mala zvládnuť. Potom je tam zápas Randy Brown proti Muslimovi Salikovovi. To môže byť pekný zápas postojí. Bude pekný zápas, no. Muslim Salikov je majster v čínskej sande, čo je čínsky box. Má neskutočné kopačky z otočky. Nie je to typický Rus, je to skôr postojar, nemá až taký wrestling. Takže uvidíme. Randy Brown je Jamajčan, taký bláznivý. Je podľa mňa komplexný zápasník, aj zem, aj wrestling, aj postoj. Takže uvidíme, ako im to sadne. Muslim je už starší, má 40 rokov asi, takže myslím si, že jeho výkonnosť už ide pomaly dole. A mal by Randy teda zvíťaziť. Čo uvidíme. Ja tu typujem skôr Salikova, no, s tými skúsenostiami a tým štýlom, že skôr Salikov by si to mal postražiť, ale uvidíme, čo uvidíme, no. Tu ale typujem skôr Salikova, no. Potom tam máme zápas Moisiano proti Drewovi Doberovi. No toto je súboj štýlov. To bude jiu-jitsu versus box, by som povedal. Drew Dober je... strašne rád pozerám zápasy Drewa Dobera, pretože má strašne kvalitný postoj a je strašne ide taký aktívny. Má veľkú kanu rádu tých úderov a hlavne aj tvrdý a stále ide dopredu, čo sa mi na ňo strašne páči. No a samozrejme máme rád brazilské jiu-jitsu, takže uvidíme. No, ja som dneska pozeral tie zápasy, trošku som to analyzoval. Jako papierovo by Renato Marcano mal zvíťaziť, ale tam proste pôjde o to, či si presadí ten svoj štýl, sú tam akoby presadí ten svoj štýl a pokiaľ hodí druhú doberá, tak by tam mohla byť kvázi submisia, ale inak si myslím, že vyhrať nemôže. Nemyslím si, že bude hádzať druhú doberá ako celé tri kola, aj keď som pozeral, že druhý dober má slabšiu tú takedown defense, tam je nemyslím, že nejakých 46%, ak sa nemýlim, ale zás má dobrý ten postoj. Čo sa týka Renata Melkana, tak on išiel vlastne 5 kol s Rafaelom do Anchosom, takže on už má aj skúsenosť s 5-kolovým zápasom, čo môže byť kvôli Fize možno tiež trochu výhoda, ale ako hovoríš, podľa kurzov je to Drew Dober je outsider, ale tiež ho dám na tiket. A myslím si, že buď to takto, no. Ja si vyskúšam aj kurz, že Drew Dober by vyhral na body. Je tam 10 kurz. Ten si len tak for fun vyskúšam. Áno. On veľa zápasov ukončuje na KO, to je vidieť z tej zápasovej histórie. Takže pravdepodobne je tam kaučko, ale s tým kurzom to ja hrať nebudem. To radšej si dám kľudne čisto Drew Dobera. Myslím, že 2.36 tam je. Alebo veľmi zaujímavý kurz. Ja si myslím, že by to nemuselo skončiť v prvom kole, aj keď môže. No. Ale druhé, tretie kolo, Drew Dober 6 kurz. Ako, prečo nie? Ja to vidím. Prečo nie? Tak, neviem, ešte chceš dať čo povedať? No, že toto sú tie kurzy, ktoré budem dávať na tiket, takému, ktorú najviac verím, si dám klasický iba zápasníka, ale vyskúšam aj na body Drew Dobera a vyskúšam aj druhé, tretie kolo Drew Dobera, lebo ja som si ho pozeral a on zo všetkých zápasov, čo má, alebo napríklad aj na to Mojkano, v prvom kole bol ukončený zo všetkých zápasov len 7-krát.
že vždy sa to dostalo do druhého alebo do tretieho kola. Takže myslím si, že Drew Dober, ak by mohol vyhrať, tak skôr to druhé až tretie kolo a tam je 6 kurz, čo mi tiež príde ako value. To si tiež zahrám, ale pravdepodobne to budem hrať live. No. Ale ako za mňa je to favorit Drew Dober. Ako najväčšia pravdepodobnosť je KO, ale hovorím, ja si zahrám aj tie body. Za mňa tento zápas skončí na submisiu pre Renáta. A tentokrát si myslím, aj keď mal nejaké ukončenia, teda bol ukončený na káčko, teraz si myslím, že ten Dober ho neukončí. A ja si myslím, že vydrží a skôr ho zoberie na zem a ukončí ho na submisiu ten Renato Carnero. To Dobera. Takže ja... A nemyslím si, že to pôjde na body ani. To je zaujímavé, no. Zaujímavé to je, ale asi treba povedať štatistiku, že myslím, že Renato Moicano má úspešnosť doručovania takedownov na nejakých 46%, takže nie je to ani... Vieš, že ja nie som na tie štatistiky. Ale kvôli toho ja robím analýzy, ale tak uvidíme. No. Je analýzer, vieš, ako riadny. Ja som skôr takýto výstavkár. Kľudne, ako je to tvoj názor a môže to tak kľudne dopadnúť. To nehovorím, že nie, pretože to je súboj štýlov a súboj stratégií, ktorý to bude. No. No dobre, a v hlavnom zápase, čo si myslíte? Dolidze, Imavo. Dolidze vyhrá, jednoznačne. Ja takisto typujem Dolidze jednoznačne. On tam má síce teraz prehru, ale s Vettorim na body, ale v tomto zápase favorizujem určite Dolidzeho. No a ja favorizujem Imavova. Dneska som si pozeral zápas Imavova s Curtisom. A páčil sa mi, no. Akože on je tvrďák, bez debaty, ale aj má tam nejaké cenné víťazstva, ale neviem, ja to vidím na Dolidzeho. Tam ja mám aj dobrý obraz o ňom vytvorený tým, že Vlasto Čepo v Tajsku s ním spároval a dosť ho akože vychvaloval. Takže ja vravím Roman Dolidze. Tak to ešte. A podľa mňa bude mať kvalitnejší postoj ako Dolidze a prestrieľa ho postoj. Takto, hneď to poviem. Za mňa Imal v niektorých zápasoch mne osobne sa moc nepáčil, ale zase išiel proti Stricklandovi, samozrejme, ale išiel aj proti Philovi Hayesovi, myslím, ale to už bolo dávnejšie a ten ho dokázal nahádzať. A toto si myslím, že bude taký recept. No oni idú 5 kol, ak sa nemýlim, áno? Myslím, že 5 kol idú. Ako hlavný zápas. Áno. Takže pokiaľ to Roman Dolidze neukončí možno v prvom, druhom kole na nejaké TKO alebo kľudne aj submisiu, videli sme u neho, že tie leglogy, prípadne tie nibary, prípadne tie útoky na tie nohy tam má veľmi kvalitné. A ten za mňa je proste komplexnejší zápasník Dolidze. Akurát si myslím, že bude väčší a svalnatejší. A v tomto dlhšom zápase môže rozdovať Fiza. Uvidíme, ako bude fyzicky pripravený, ale pokiaľ to neukončí, si myslím, že v prvom, druhom, maximálne v treťom kole, tak to tretie kolo kvázi bude rozhodovať. A myslím si, že v tých prvých dvoch kolách bude Dolidze určite aktívnejší, keď tak bude skracovať, bude podľa mňa silnejší v klinčoch, lebo je svalnatejší, ale na druhej strane mu môže dochádzať tých neskočných kolách, ak to do tých kol pôjde Fiza. A tam už môže preberať ten Imavov a ako si hovoril, môže si o tom postoji klasicky nabodovať. Nemyslím si, že ho ukončí Imavov, nemyslím si, aj keď je pravda, že teoreticky môže, ale moc tomu neverím. Myslím si, že ak Imavov vyhrá, tak vyhrá na body. Hej. Že klasicky
ale prvé dve kola si myslím, že Imavov prehra, pretože záleží, ak bude vedieť brániť takedowny, lebo ja si myslím, že ak má, no síce ten Dolidze to zápasnícke IQ, ak má zápasnícke IQ a nepôjde to v tom postoji, tak si myslím, že v tom wrestlingu, aj tom, že je black belt v jiu-jitsu, tak je kvalitnejší na tej zemi a možno aj trochu zavreslý. Takže myslím si, že tie prvé kola by mal vyhrať Dolidze a ak vyhrá Dolidze, tak si myslím, že do tretieho kola ukončí Imavova. Ak nie, tak v tom treťom kole by sa to rozhodovalo a možno by v tých neskôrších kolách aj rozhodovala Fiza. Uvidíme, ako bude fyzicky pripravený Dolidze, lebo bude mať za mňa viac svalov a uvidíme, ako mu to pôjde, čo sa týka tej staminy v tých neskôrších kolách. Ale hovorím, ak si chce niekto podať Imalova, nech si ho podá, ale myslím si, že Imalov má možnosť vyhrať len na body. Ja si nemyslím, že Imamo vypne do Lidzeho. To je. No ja som dneska pozeral jeho zápas a som bol prekvapený, aký on má dobrý wrestling a aký je šikovný na zemi Imamo. To ukázal v poslednom zápase s Curtisom, že mal fakt dobrý ten wrestling, to som nečakal. No, do Lidze je pričiel 9-3, no to je tá výhoda, že mal by byť silnejší v tých klinčoch. Na tej zemi, no neviem. Ale mne sa nezdá, že Dolidze je black belt. Ja si myslím, že je purple belt jiu-jitsu. No, môžem sa na to mrknúť, alebo brown belt. Ale viem, že bol ADCC Asia víťazom. Áno, tej Oceánu vyhral, ale to bolo v purple beltoch Dolidze. Ale to je jedno. To je asi jedno, ale... No... Tak sa ospravedlňujem, lebo som zaregistroval to ADCC, tak som myslel, že to bolo v black beltoch, ale možno to bolo v purple beltoch. On má fialový, hej? Nemá ani brown belt. Bolo to vo fialových, čo vyhral tú Oceániu ADCC. No. Ale to je jedno. Tak ako je dobrý na tej zemi, je kvalitný, ale tak je to UFC, to je Liga šampiónov, tam sú všetci dobrí na tej zemi, takže... Aj ten, hovorím, aj ten je dobrý, aj ten Imavov na tej zemi. Ja som bol prekvapený. Dneska som pozeral ten zápas s Curtisom, čo je jeho posledný zápas, takže najviac to vypovedá o jeho kvalitách. Mne sa zdá, že skôr som myslel, že Imavov je, že kondične odchádza, že s tým Stricklandom tam úplne odišiel kondične. Nie je v tom zápase. Ak sa nemýlim. Práve. Ale... Určite, ale vydržal. Ale vydržal celých 5 kol, myslím. Teraz, keď o tom hovoril, tak to ma vlastne zabudol, že Dolidze tiež vlastne rozodchádza kondične i neskôrších kolách. No. To aj zabudol. Ale uvidíme, ako to bude v zápase. No. Ako ja faním Dolidzemu, ale za mňa vyhrá Imavu. No. To nehovorím, ale ak vyhrá Imavu, si myslím, že vyhrá na body. Môže byť, no. A ak má vyhrať Dolidze, tak myslím si, že to bude v prvých dvoch kolách. Mohol by aj na submitu Dolidze. Však akoby tie útoky na tie nohy, no tak má to tam dobre. On chytá aj tie leglogy, niekedy tam myslím, že má kníbar. Takže ako je to takom také nepríjemné. A veľa zápasníkov toto nevie brániť, no, tak uvidíme. Mne sa zdá, že Dolidze mu moc nechutia udery, postojí kopačky a tieto veci na brucho, že je taký, že ho to trošku krčí. Hovorím, no. záleží, ako sa tam cíti, no, pokiaľ v tom prehráva, alebo tak, ale však aj on má údery, ako on má tam, a je tam má doručené tie KOčka, takže, alebo buď nejaké TKO, no, takže vie nahuliť, určite vie nahuliť a taká to je moja predikcia, takže ak by to mal byť taký ten dlhý zápas, tak môže sa stať, že Imao vyhrá, ale vyhráva na body. Inak ho nevidím vyhrať, môže sa miliť samozrejme, ale na tiket určite pôjde do Lidze, no. Old, tak to je. Ináč favoritom podľa je práve Francúz. Imavov, vieme, no.
Ale... No dobre, ja sme prebrali všetko na dneska, chalani, čo myslíte? Oni sú bez debaty obidvaja dobrí fajteri, ale tak dobre. Určite. My sme všetko prebrali, ale ja by som ešte chcel dať znova do pozornosti MMA Challenge Ligu, našu amatérsku, do ktorej vás znova vyzývam, aby ste sa zapojili. Treba v podstate sa prihlásiť pod svojim Gmail účtom alebo Google účtom, aby ste dokázali vyplniť Google formulár. Dneska doplníme tu na vyhodnotenie z Octagonu 52 a pridáme nový formulár SMK pod Octagon 53. Zatiaľ typujeme len Octagon turnaje. Minulý týždeň som odoslal z minulého roka výhercovi sluchatka bezdrôtové, fajné, používam ich aj ja, takže zatiaľ takéto ceny. Každý výherca v podstate po každom turnaji získava pay-per-view na ďalší Octagon turnaj. A to je asi tak všetko. A poďakoval by som sa všetkým divákom, ktorí to doteraz do tohto momentu sledovali. A ak vy už nemáte nič, tak ja by som... Ja by som vyzval našich divákov a fanúšikov k tomu, že rozmýšľame do budúcna, že by sme išli live, tak dajte nám do komentárov prosím vedieť, že či by sme mali ísť do toho čím skôr, či máte o to záujem. Natočili by sme samozrejme aj live. Určite do budúcna to plánujeme. Ak chceme vidieť nejakú odozvu od vás, tak budeme radi, keď nejak vyjadrite svoj názor aj do komentov. Prípadne zapojte sa nejakými tipmi, ktoré by ste chceli vidieť, alebo kľudne pošlite do komentu aj svoje tipy. Na UFCčko budeme radi, všetko sa zapojte a ak nás tu bude viac, tak ako som spomínal, určite plánujeme aj nejaké súťaže, plánujeme aj nejaké veci, aj nejaké projekty, takže máte sa na čo tešiť a ešte raz by som aj poďakoval našim fanúšikom. Ďakujeme krásne, že nás sledujete, zdieľate, dávate lajky, veľmi si to vážime a podporuje nás to do ďalšej tvorby. Takže díky moc. Ja by som uzavrel túto verziu pre YouTube teraz, týmto pádom. A ešte by som chcel pokračovať v nahrávaní. A v podstate chcel by som na platformu HeroHero zverejniť v podstate... Ideme sa vyzvekať. Presne tak. Zverejním takú vec, ktorá v podstate priebehu pár dní bude aktuálna a budú zverejnené pravdepodobne všetky zápasy Octagon Tips Sport Game Changer. Ale fakt, že prvé 4 zápasy už sú, alebo prvých 5 zápasov je už zverejnených. Ale na HeroHero by som chcel dať ďalšie 3 zápasy, ktoré v podstate uvoľnil kvázi partner Octagonu.